Rozprávka. Kniha Džungle. Vypočujte si príbeh z džungle, v ktorom spoznáte chlapca menom Maugli, čierneho pantera Bagíru, medveďa Balua a nebezpečného tigra Šerchána. Bagíra, čierny panter, raz počas svojej prechádzky pri rieke narazil na plávajúci kôš. Keď zvedavo nahliadol dovnútra, objavil nemluvňa. S vedomím, že potrebuje ochranu, ho zobral so sebou do jaskyne, kde žila vlčica. Tá bez váhania prijala dieťa ako vlastné a dala mu meno Maugli. Keď sa o Mauglim dozvedel zlovoľný tiger Šerchán, okamžite zatúžil potom, aby ho ulovil. Zvieracia rada sa preto zhromaždila a rozhodla, že pre Maugliho bude najbezpečnejšie, ak sa vráti medzi ľudí do dediny. Bagíra sa veľkoryso ponúkol, že ho bude sprevádzať na tejto ceste. Nasledujúci deň vzal Bagíra chlapca na prechádzku do lesa. Počas cesty mu vysvetlil, že ho musí odprevadiť k ľuďom do dediny, pretože zvieratá sa boja Šerchána. Maugli však nechcel opustiť džungľu. Túžil zostať s vlčicou. Bagíra bol však neoblomný a nedal sa presvedčiť.